Ešte stále si sa nerozhodol, čo po maturite? Tak už nehľadaj. Ak máš vzťah k vode, páčia sa ti lode a plavba, tak štúdium na vodnej doprave je pre teba to pravé. Príď študovať na univerzitu s tradíciou. Práve na teba čakáme na štúdijnom programe Vodná doprava na Fakulte prevádzky a ekonomiky dopravy a spojov Žilinskej univerzity v Žiline. Čaká ťa množstvo zaujímavých prednášok v špecializovaných učebniach. Katedra organizuje exkurzie do európskych prístavov a rôznych logistických centier na Slovensku. V rámci štúdia je možnosť absolvovať odborné školenia a lodnú prax na Slovensku i v zahraničí. Odborné poznatky nadobudnuté v rámci teoretickej prípravy si môžeš overiť vo virtuálnom prostredí, a to v špecializovanom laboratóriu katedry na simulátore riadenia plavidla. Študenti po získaní požadovanej plavebnej praxe budú môcť zastávať funkciu kapitána a veliteľa lode. Absolvent je schopný nájsť svoje uplatnenie na všetkých úrovniach národných a medzinárodných organizácií pôsobiacich v oblasti vodnej dopravy, zasielateľstva a logistiky, ako aj v oblasti riadenia cestovného ruchu. Zaujala ťa táto ponuka? Čítaj viac na kvd.uniza.sk.